Čaute kamaráti, všetci, ktorí sa venujeme marketingu, tak vieme dobre, že na internete a Facebooku a Instagrame je populárne to, čo má insighty, teda tzv. Reakcie iných užívateľov. A keďže Augfest je úplne nový, my aktuálne nemáme žiadne reakcie, respektíve len také od naozaj najbližších ľudí. Ale povedzme si pravdu, kto je naozaj najbližší? Veď to sme my sami, organizátori, a nie je nás málo. Iné firmy pyramidové, ktoré na internete majú obrovské úspechy, fungujú tak, že jeden dá príspevok a obrovský tým ľudí je platený len za to, že dávajú komentáre a lajky na tie príspevky tých, ktorí ich tam dali. Čiže aj my musíme urobiť to isté teraz, aby sme čo najviac zavírili internet našim Augfestom. Čiže Augustiniani pridali Augfest fanpage pridal post na Donio a my všetci musíme dať najprv like na stránku Augfestu, ale nie na priateľa, ale na tú fanpage s tým bielým logom Augfestu. Dajte tam prosím vás like a následne odoberať a zároveň hneď následne na to dajte zdieľať na svoj profil ten príspevok, kde robíme zbierku na Donio. Prezdieľajte to, lajkujte a taktiež, keď aj niekto iný a budete vidieť, že už zazdieľal ten Augfest, znovu mu dajte like, napíšte mu komentár, áno, Boh je dobrý, alebo amen, hoci čo tam napíšte. Jednoducho, nech všetky príspevky okolo Augfestu majú čo najviac insightov. Tak docielime to, že sa to čo najviac zavíri a dostane ku všetkým priateľov a tak ďalej. Verím, že sa chápeme. Prosím vás, dajte túto informáciu ďalej, aby sme čo najskôr dostali fanpage Augfestu a Donio zbierku všetkým ľuďom, ktorých sa to môže dotýkať. Vďaka.